Tvrdou rukou vládla rodinnému biznisu a sama určila aj svojho následníka. Následník čaká na smrť kráľovej. No tragická nehoda všetko zmení. Stala sa nehoda. Váš syn bol na mieste mŕtvy. Krutý boj o dedičstvo, v ktorom spoznáme pravú tvár pozostalých. Sú schopní všetkého, daj si bacha. Televízna dráma Klan Lanzakovcov. V nedeľu večer v dvoch častiach za sebou na Jednotke.